videli, že výborné rozhodnutie budem požiadať to škoda, že tá hranica sa hovorí, že sa postačajú hradíte, keď nesprávne rozviniete a rozložíte. No škoda, ale treba ukončiť pokus, lebo požiadne útoky sa ščítavajú. Čiže prvý z druhým sa ščítava a ten najnižší súček dáva víťaza jednotlivej kategórie. Takže Kenzice, ženičky a svičky, áno, na prvú základňu, za nimi potom Gregorovce ženy a tak Lenúšani muži. Na to budeme štartovať. Lutovce, domáce, hasové druhý. Sekundy a 38 stotiny.